Čaute, to je David a vítam vás pri treťom videí z Minecraftu. Dobre, ja som trošku... My sme minule naposledy našli tú jaskyňu a ja som sa k nej mimo kamery dovrtal nejako a dal z nej preč vodu, áno, tuto. Tuto to je? Áno, tuto je taká diera. Ja ju teraz momentálne osvetlím. To bol menší lak. No a toto, aby sme si boli istí, že sa nám to nič nespamňalo vlastne, čo? Keď ja mám vypnuté príšery. OK, takže my budeme ťažiť. A dúfam, že hneď za týmto mieni voda. To by nebolo moc dobré. Dobre, ja tu nejakú... chvíľu strávime v jaskyni ťažením. Áno. Takže našli sme železo. Super. To sa hodí. No vlastne to aj budem potrebovať. Ako hovorí iní youtuberi, to sa hodí. Lenže je pravda, že to budú potrebovať, ak sa chcú posunúť o nejaký level ďalej. Akože úroveň takým spôsobom, že aby už nemuseli všetko robiť s drevenými a kamennými krompáčmi. Toto osvetlím, alebo... dám to radšej sem. Dobre. To je tu taký skok. Dobre. To budem potrebovať. OK. Takže tuto už nič není. Ja sem... presunieme sa teraz sem. K uhliu. To budeme potrebovať. Nebudeme stále paliť drevo alebo nejaké drevené uhlie. Áno, akože, kto sa chce naučiť hrať Minecraft, tak ono sa to robí tak, že ak nemáte... No, juj. Čo som to povedal? Ak nemáte jaskyňu, tak buď kopete takto do hĺbky a čakáte, kým na niečo nerazete, ale ak ste moc hlboko, tak už choďte do blokov. No, tak tam už za týmto gravelíkom už bude voda, lebo aj takto sa môže. Pomalinky mi to ide krompač. To je fakt všetko. Ja som dúfal, že tu toho bude oveľa viac. Dobre, ale lepšie než nič. Dobre, takže poďme si povedať všetko, čo sme našli v jaskyni. Á, dobre. OK, takže v jaskyni sme kopali nejaké tento, presne 52, takisto. No, dobre. Našli sme tu 14 uhlia v tejto, dáme to takto spolu a 22 železo. My si teraz zoberieme železo a uhlie. Do pece dáme železo a uhlie a ono to bude horieť. Dobre, kvetinku nepotrebujem, toto nepotrebujem a s tým pieskom niečo budeme robiť. Podľa mňa to viete, ale vy, ktorí sa chcete naučiť hrať Minecraft, tak to asi nebudete vedieť. Ja si rovno vyrobím druhú pec. Budeme potrebovať presne 8 kamenia. Asi ste videli, ako to musím rozložiť a to je takto. Do stredu to nedávame preto, lebo ako by ste do tej pece logicky niečo dali. No. A ja im tu nechám trošku uhlia. Áno, a s tým pieskom som mal v pláne takú že z piesku vyrobíte sklo. Tuto budem potrebovať viac uhlia. No a ak si vy zoberete, tak vy dostanete levely. Vidíte, mám 2 levely a takú polovičku dole, keď sa kúknete to zelené. A pribudlo nám to. A toto isté platí aj tu. Vidíte?
A keď si kúknete, vidíte túto dvoječku a tu je čiara, že koľko mám z toho levelu. No, tak teraz sa kúkajte, keď zoberem tieto dve sklá. Kúkajte sa, teraz ich berem. A teraz. Dobre, vidíte, že pribudli mi levely, aspoň by mi mali. Skúsme tu už železa. Koľko tu mám? Áno, mám viac, mám skoro celý level, dobre. Nebudem mám tu takto stále vykecávať. No, dobre. Ak budem mať viac skla, tak vám ukážem so sklom jednu vec. Myslím, že na to je treba 6 skla. Dostáva sa zo skla akože niečo? Dostáva. Dobre, ono to je takto. Keď ja toto takto vyplním, tak mi vznikne 16 sklených panelov. Dobre, ten jeden sklený panel vyzerá takto. Vy ich môžete takto spájať, takto a robiť takúto hlúposť. A z tej ľahko vyskočíte. Sklo sa ničí rukou alebo sekerou, neviem. Ja to ničievam. Neodporúčam ho ničiť, lebo vám z neho nič nevypadne. Neviem prečo. Takže bolo by logické, keby mi vypadlo, že rozbité sklo, ha? Ja si to myslím. Že je to tak logické. OK. Dobre, takže toto je pre dnešné video všetko a čaute.